Požiar je živel, ktorý nikto nechce, nikto ho nechce mať u seba doma a my lesníci ho nechceme mať v lese. Každoročne sa s ním stretáme, vždy v období na jar, v lete, keď je sucho. V jednej z najkrajších lokalít mestských lesov, vzdialenej lokalite na polesí Ružín, blízko Ružínskej priehrady, 27. sa rozhorel plameň. Plameň, ktorý zničil rozsiahlu časť lesa. Polesie sa nachádza v Pohornáckej kotline. Je o rozlohe 2700 hektárov cca. Máme tu na Národné prírodné rezervácie Sivec, Vozárska, to sú 5. stupne ochrany, Bokšov. A práve my sa nachádzame v jednej z nich. Je to Bokšovská rezervácia, kde sme prakticky aj na kraji požiariska. V tejto doline sú lesy našou pýchou. To je jediné také bohatstvo, čo tu nám máme. A preto, keď to začalo začiatkom júla horieť v tých neprístupných miestach a potom intenzívne od 20. júla až do včera, tak sme boli z toho všetci zrození. A preto aj obec bola maximálne nápomocná pri likvidácii toho požiaru. Najprv začala horieť Ružinská časť. Sú to také ťažko prístupné, neschodné, nesprístupnené časti, nesprístupnené terény. Sú to z nášho pohľadu lesníckeho ochranné lesy, v ktorých sme my ani nevykonávali žiadnu úmyselnú činnosť v posledné 10 ročia. Sú to také tzv. Lesy celospoločenského významu, čiže bezzásahové pásmo. Po vykonaní prieskumu bolo zistené, že sa jedná o požiar vo veľmi zložitom členitom teréne. Z toho dôvodu boli aj vyžiadané sily a prostriedky z modulu pozemného hasenia. Samozrejme, tento zložitý terén vlastne si vyžadoval nasadenie aj leteckých síl, to znamená, že vrtuľník leteckého útvaru Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a ozbrojených síl Slovenskej republiky, aby boli vyvezené vesné prostriedky, ktoré bolo potrebné nasadiť s využitím modulov pozemného hasenia. Zúčastnili sa tohto hasenia všetky tri moduly, východ, stred a západ. A samozrejme aj príslušníci hasičského a záchranného zboru Košického a Prešovského kraja. Výraznou mierou nám pomohli aj dobrovoľní hasiči, to znamená z jednotlivých obcí, nielen Košického, ale Prešovského kraja. Bolo tu veľmi ťažké dostať techniku. Hasiť sa priamo nedalo, pretože tam sa nedá prísť k tomu ohňu, k tomu požiaru, ani požiarníkmi, ani technikou. No a tým pádom sme museli predsa len nasadiť aj ľudí, ktorí začali zhrabávať hrebenie. My sme prakticky predbiehali sme oheň a zabraňovali sme ďalšiemu šíreniu. Už sme si uvedomili, že nejaká časť toho lesa musí padnúť za obeť, nebolo inej možnosti. Tak sme potom usúdili, že musíme zabrániť, aby ten požiar z Ružinka, kde sa rozšíril v tú stredu, aby sa nedostal cez tento hrebeň bokšovský a aby nezasiahol tú veľkolodinskú časť. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo zastaviť ten oheň na tomto hrebení a v piatok 22. júla nám oheň preskočil v poobednejších hodinách na tú veľkolodinskú stranu, no a zasiahol tie ďalšie porasty, ktoré sú tu na pod nami a bohužiaľ aj tú rezerváciu. Už sme sa potom zameriavali len na to lokalizovanie tých ohnísk, na zisťovanie, kde sú tie najväčšie, tie sa ponechali, už niekto zhorí, no a tie kraje sa už začali, už prakticky cez víkend, v sobotu, začali sa hasiť už priamo. No, vtedy nám pomohol trochu aj ten dážď prvý, ktorý prišiel. Pravda, že toto je najväčší ničiteľ lesných požiarov. Zložitosť požiaru vlastne odprezentovalo aj to, že vlastne bolo potrebné vytvoriť dopravné vedenie,
a vďaka mestským lesom bolo sprístupnené cirka 800 metrov smerom k prebiehajúcemu požiaru, aby si bolo možno vytvoriť dopravnú vetvu. Príslušníci modulu pozemného hasenia vytvorili jazierkový systém s použitím 22 jazierok z ružinskej strany a tým pádom bol zabezpečený nepretržitý prívod hasiacej látky vody. Tu v tých vápencoch ten požiar, pravda, že sa šíri koreňmi, šíri sa tými štrbinami. Nie je to klasický stromový požiar ako v ihličnatých lesoch, že horia koruny stromov toho ihličnatého dreva, ale tu na horia pne, staré drevo, požiar, oheň sa šíri proste tými dutinami a ostáva tam aj niekoľko dní, kým ho prakticky nevyplaví voda z toho vápenca. Nastávajú tu také prípady, že na tých 80% svahoch sa guľajú zhorené stromy, zhorené pne, strieľa skala od tej horúčavy, ktorá vzniká týmto požiarom, keď sa to rozpáli. A to už bola vec, naozaj za čo chcem poďakovať dobrovoľníckym požiarníkom, našim ľuďom, ktorí aj tieto valiajúce sa horiace kmene zachytávali a už ich hasili na tvári miesta. Tým pádom sa to ako tak eliminovalo. Prakticky tá sobota bola z nášho pohľadu rozhodujúca, kde sme si uvedomili, že už začíname ako tak víťaziť nad tým požiarom. Ja, čo som si prešiel zatiaľ, čo som stíhal prejsť tie porasty, ktoré boli zachytené, tam je stupeň poškodenia tých stromov, ktoré stoja, je 90% a viac. Čiže je to veľmi veľký rozsah. To hlavne vzniklo kvôli tej obrovskej teplote, ktorá tu bola. Sú obhorené do 2/3 stromy, alebo celé dookola. No a zo skúsenosti viem, že po takých 2 rokoch sa nastane rozpad týchto porastov. Začnú padať. Čiže budú tu vznikať prakticky v tých ochranných lesoch holiny. Hej, to drevo sa bude vyvracať, padať a do 5 rokov veľké množstvo týchto porastov, ktoré boli zasiahnuté priamo tým požiarom, spadne. Čiže keď si povieme, že je tu len tak zaokrúhlim 50 hektárov postihnutého lesa a viac, hovorím, že to bude viac, priemerná zásoba na hektár v týchto porastoch dreva je okolo 400 kubíkov. No tak keď si to prepočítame matematicky, je to okolo 20 000 kubíkov drevnej hmoty. Tu v priebehu 2 až 5 rokov spadne a bude nám potrebné si povedať medzi sebou, čo s tým. Pravda, že následné obrovské škody vznikli na biotope. Biotop ako taký je vo vzácnych útvaroch, hovoríme v chránených územiach, v lesoch celospoľočenského významu. A tá hodnota bude nevyčísliteľná, koľko tu vzniklo na tom konkrétnom biotope, nielen na dreve. Takže na margo ja ako lesný hospodár a polesný tuna by som povedal len to, že je to strašná škoda, obrovská na naše pomery, veľmi veľká a stačí ozaj strašne málo, a dojde k takejto situácii a my sa len modlíme, aby to nebolo opäť, aby sa tieto veci neopakovali. Je potrebné sa zamyslieť nad príčinou požiaru. Vyzerá to tak, že je to ľudská činnosť. Preto by si všetci tí, ktorí prichádzajú do týchto hôr, mali uvedomiť svoje správanie sa, aby sa nestalo to, čo sa stalo toho 20. júla. Ja by som sa chcela poďakovať všetkým, ale naozaj všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o likvidáciu tohoto požiaru, či sú to profesionálni hasiči, či dobrovoľníci, samozrejme zamestnanci mestských lesov, neorganizovaní dobrovoľníci. Každý svojím dielom prispel k likvidácii. Samozrejme o tom, že to bol náročný požiar.
svedčí množstvo techniky nasadenej, množstvo ľudí. Dokonca vrtuľníky nám tu lietali takmer 2 týždne. Takže naozaj sme po požiari, chvála Bohu, ale mali by sme sa zapodívať nejakou prevenciou. Veľké úsilie a snaha ľudí nadľudské činy pomohli po 11 dňoch zlikvidovať tento požiar. Môžeme poďakovať všetkým, ktorí vynaložili akékoľvek úsilie a priložili ruku k dielu k uhaseniu požiaru. Menovite hasičský a záchranný zbor, Košice mesto, Košice okolie, dobrovoľné hasičské zbory, nielen z okresu Košíc a okolia, ale z celého Prešovského a Košického kraja. Dobrovoľníci z radov občanov a v neposlednej rade zamestnanci. Všetkým stojí za to a je na mieste vysloviť veľké poďakovanie. Skutočný rozsah škôd bude nám známy o niekoľko rokov, o 2, 4, 5 rokov, keď tie zostávajúce stromy začnú sa rozpadať a uvidíme, koľko z nich ostalo žiť. Touto cestou žiadam a prosím verejnosť, aby sa zodpovedne správala v lese, aby nedochádzalo k takýmto škodám a aby sme sa mohli spoločne tešiť z našich lesov.